Nakup si hry na G2A, link nájdeš dole v popise. Dnes budeme pokračovať v Tesco produktoch, pretože vás to zjavne baví. Radi sledujete, ako ochutnávam takéto rôzne pochutiny a produkty z obchodných reťazcov. Mal som v pláne dnes ochutnávať Tesco polotovarové cestoviny, ktoré ste písali do komentu, že sú veľmi dobré a že ich určite musím vyskúšať. Bohužiaľ, skomplikovalo sa to, ale to vôbec nevadí, lebo dnes sa prenesieme do Talianska a ochutnáme Tesco mrazenú pizzu. Spoločne zistíme, ktorá mrazená pizza chutí najlepšie, ktorá sa najviac oplatí kúpiť, aj keď je to svojím spôsobom veľmi subjektívne a o vlastnej preferencii. To neznamená, že niektorá z týchto pizz, ktorú tu dneska máme, nemôže byť proste lepšia ako tie ostatné. Máme tu dnes pizza margherita, taká klasika, mozzarella, rajčinový základ, bazálka, úplný že štandard pizze podľa mňa. Potom tu máme šunkovú pizzu. Jedna z mojich najobľúbenejších pizz je salámová pizza a máme tu pizza salámy, je tam nejaká kukurica, salámik, vyzerá to zaujímavé, dokonca tam vyzerá, že tam sú nejaké feferóny alebo niečo. Potom tu máme ďalšiu takú syrovú klasiku, Quattro Formaggi. 4 druhy syra, uvidíme, aké syry to budú a ako budú chutiť. Ďalšia syrová pizza, ktorá je svojím spôsobom margherita, ale zároveň nie je, pretože je troška upravená. Je to pizza mozzarella a sú tam sherry paradajky, nejaké bylinky a mozzarella proste. To mi pripomína, neviem v ktorom to bolo anime, ale bola tam tá pesnička, že pizza mozzarella. Predposledná pizza, celkom by som povedal taká kontroverzná, pretože stále sa ľudia nedokážu dohodnúť, či ananás na pizzu patrí alebo nepatrí. Napíšte do komentu, či máte radi pizzu Havaj alebo nie. Máme tu pizzu Havaj, ja osobne ju rád mám. Ananás na pizzu jednoducho urobí to takú špecifickú chuť a veľmi to vylepší pizzu, podľa mňa. Posledná pizza a zároveň najväčšia je to Tesco Finest, čiže toto by mala byť fakt, že pecka. Prosciutto and mushrooms. Moja najobľúbenejšia pizza, alebo teda najlepšie kombo je hríby, olivy, kukurica a nejaká šunka alebo prosciutto a navrch samozrejme syr. Dúfam, že ma táto pizza nesklame, dávame najväčšiu nádej a verím, že bude najlepšia zo všetkých. Môžeme ísť zase na to, idem vypekať, vidíme sa, keď to bude upečené. Ako prvú tu máme takú najviac basic pizzu, je to pizza margherita, rajčinový základ a mozzarella a predpokladám, že by tam mala niekde byť asi aj bazálka. Nevyzerá, že by tam bola, je to také to sušené korene bazálkové klasické. Zo všetkých, ktoré som piekol, vyzerá tak najviac, nie že obyčajne, ale tak nesympaticky, alebo jak to povedať. Snažil som sa ich upiecť, aby boli také fajn chrumkavé a zároveň neboli úplne suché. Je to jak chleba s rajčinou. Syr tam nie je ani vôbec cítiť, je to strašne iba rajčinový kus pečiva. Margherita sama o sebe není nič extrémne podľa mňa. Keď chcete úplne že basic pizzu, že nemáte radi nejaké iné ingrediencie, môže to byť pre vás zaujímavý zážitok, ale asi by som si nekúpil margeritu znova, kúpil by som si niečo proste iné. Uvidíme čo, lebo máme ich tu viacej, uvidíme, že ktorá bude najlepšia podľa mňa. Dávam tomu 2, 1 z 5, pretože cítim iba pečivo a rajčinu. Ak by ste tejto pizze chceli spraviť 5 z 5 alebo 10 z 10, tak vám odporúčam kúpiť si naše chili omáčky, ktoré sú dostupné na muerta.cz. Môžete si ich dať na pizzu a budete z toho mať hneď lepší zážitok. Pozrite sa, toto urobí z tej pizze milión z milióna. Nemal fakt, je to dobré. Chutí to jak chleba s džemom. Ja som už aj zabudol, aké dobré sú tie omáčky. Muerta.cz, stíhate objednať do Vianoc, bežte tam, Sweet Grills, Summer Breeze a ešte Tropical Heat, ktorú tu už nemám, ale tiež je tam dostupná. Troška upgradeneme základnú margeritu. Máme tu pizza mozzarella, ktorá je v podstate to isté ako margherita, ale s tým, že tam sú ešte navyše rajčiny. A vyzerá, že tam je aj nejaký, ja neviem, či to je plesňový syr, alebo to má byť nejaké pesto bazálkové. Pizza pečená v kamennej peci se sírem, mozzarella, ajdam a cherry rajčaty k rozpečení. Čiže je tam ajdam, mozzarella, rajčiny a nejaká bazálka. Vyzerá zaujímavejšie, je taká vďaka tým rajčinám sympatickejšia. Je chuťovo zaujímavejšia, je tam viacej vecí, ktoré cítite.
nie je to také blend, jak to povedať po slovensky? Také mdlé. Tie rajčiny sú tam akurát, lebo sú to cherry rajčiny, sú tam také veľké, čiže nemáte nejaké extra veľké sústo rajčiny. A aj tie síry je celkom cítiť, je to proste lepšie ako tá default margarita. Dám tomu 5 z 5 to není určite. 4 z 5 tomu dám. Vedel by som si to kúpiť znova, keby som hladný. Mám chuť na mrazenú pizzu, nechcem si kupovať 15 €. Inak to halu, že v Bratislave stojí pizza, že 12 až 15 €. Ukončíme syrovú trilógiu pizzou Quattro Formaggi, 4 druhy syra. Pizza pečená v kamennej peci se síry mozzarella, Edam, Gouda, Gorgonzola a Emmental. Tam je 5 typov syru, nie? Mozzarella, Edam, Gouda, Gorgonzola a Emmental. 5, takže to by malo byť Quinto Formaggi. Vyzerá tiež tak úplne jak také tie žemle z Billy, ktoré mali proste na sebe iba šunku a syr. Presne tak to vyzerá. 4 druhy syra. Podľa mňa tam bude cítiť takže jeden druh syra. Ku podivu tam je cítiť tá gorgonzola, s čím som vôbec nepočítal. Je dosť dobrá, ale asi by som si na ňu dal ešte ďalšie veci. Že by som si kúpil zvlášť nejaké ingrediencie, napríklad, neviem, kukuricu alebo olivy, to by som si dal na vrch a zapiekol to tak. Lebo takéto samé o sebe to není zlé, ale není to nejak extrémne zaujímavé. Ak máte radi, že syrovú pizzu a je to jediná pizza, ktorá vám chutí, tak by som si to kúpil radšej ako tú margaritu. Tým, že je to vravím také nie extrémne zaujímavé tými ingredienciami, tomu dám len 3, pretože tá s tými rajčinami bola zaujímavejšia. Ananás na pizzu, áno alebo nie. Napíšte do komentu, ja hovorím, mne chutí. Máme tu pizzu Hawaii, je tu ananás, je tu nejaké kusy šunky, takej to vyzerá jak dusená bravčová kýta a samozrejme syr. Som zvedavý, či ten ananás bude šťavnatý alebo bude taký len hnusný. Tiež tam má takú divnú pachuť, jak stuchnutú, neviem, či to je tá šunka. Vyskúšam si dať tú šunku. Tá šunka to extrémne kazí, chutí to jak keď si večer robíte šunkový chleba a zabudnete tú šunku, ktorú ste si dávali na chleba, dať späť do chladničky, necháte ju tam cez noc a potom si ju dáte ráno. Ananás je fajn, taký konzervy, jak kompotový. Tá šunka mi tam prekáža, fakt odporná. Musím uznať, že bolo dosť dobré rozloženie toho ananásu, keď som to dával zapekať, tak to bolo celkom rovnomerné a bolo proste na každom kúsku pice dosť toho ananásu, nebolo to také, že 5 kúskov a hotovo. Neviem, nekúpil by som si to znova, nechutí mi to moc. Dávam tomu 3 z 5 pizza, salámy. Mám rád salámovú pizzu, aj pepperoni pizzu, čo je vlastne štiplavá saláma. Je to jedna z takých mojich obľúbených a zároveň je celkom ikonická, taká proste americká klasická pizza, pepperoni pizza. Kedysi v Bratislave bola veľmi dobrá, že Pizza Boss sa volali a oni robili najlepšiu polmetrovú pepperoni pizzu. Potom sa takto vyzerá naša salámová pizza. Z nejakého dôvodu je tam kukurica, paprika a cibula, čo sa mi tam že nehodí. Tá kukurica ešte OK, ale cibulu a salámu, či cibulu a papriku by som tam nepreferoval. Jedna vec, čo mi vadila, je to, že na celej tej pici bolo 5 koliečok salámy. Reálne 5 koliečok salámy, ktoré tam boli len tak položené, čiže čo ja viem, kúpim si salámovú pizzu a je tam 5 koliečok salámy, to není moc výhra. Toto je asi najhoršie, čo sme tu dneska mali. Je tam cítiť len ten rajčinový pretlak. Vyslovene, ako keby ste si proste zobrali rajčinový pretlak a napili sa z neho tej krabice, z toho kartoníku. Tá kukurica to celkom zachraňuje, lebo robí takú sladkosť tomu. Mali to nazvať, že kukuricovo-cibulová pizza a nie salámy. Tuto by som si nedal ani keby, že veľmi, že som hladný. To si radšej kúpim fakt, že nejakú budinú značku, lebo mám rád salámovú pizzu, neodporúčam ju. 1 z 5, salámová pizza. Sklamala ma. Máme tu predposlednú pizzu, ktorá je tiež jedna z takých tých základných pizz. Je to šunková pizza, je tu nejaká cibula, je tu šunka, je tu syr. Takto vyzerá na obrázku, kde tam proste je milión nakrájanej mini šunky. A takto vyzerá na tanieri. Že tu je oblasť šunky a tu je rajčina a tu je syr. Každá vec je inde. Poďme to ochutnať. Chcem kusnúť nejak tak, aby som mal zo všetkého niečo. Prečo sa niekto rozhodne, že dajme tam cibulu. Dajme cibulu na tú šunkovú syrovú pizzu. Tá cibula bude určite skvelá na tom. Strašne rajčinová a cibulová. Chutí to podobne ako tá úplne prvá margarita. Tým rozdielom, že tu sem tam je nejaká šunka, ktorá je tak natenko nakrájaná, že to ani není moc cítiť. A tá cibula tam je strašne výrazná, že vy zakusnete jedno sústo cibule a necítite nič iné, len cibulu. Tento pomodoro, ten rajčinový základ, to celé preráža. Dám ju rovnako, ako som dal tú margaritu.
neviem koľko som dal tej margarite, čiže to urobím postprodukčne. Takže toľkoto bodov dávam tejto šunkovej pici. Vyhnite sa jej, ak môžete, radšej si kúpte nejakú zaujímavejšiu alebo o niečo drahšiu. Poďme na poslednú pizzu dnešného videa a dúfam, že bude tak dobrá, ako očakávam, že bude. Tesco Finest. Toto by mal byť taký lepší výber Tesco produktov. Máme tu prosciutto and mushrooms. Mám veľmi rád hríby, aj prosciutto na pizzi, dal by som tam ešte olivy, kukuricu a bola by to moja úplne že all time favorite pizza. Na obrázku to vyzerá nádherne. Na tanieri to akože tiež nevyzerá zle. Je tam dosť veľa tých hríbov, aj tej šunky, aj ten syr je tak rovnomerne tam rozložený, čiže je to celkom zaujímavé a vizuálne pekné. Keby mi poviete, že toto je pizza z pizzerie niekde na rohu ulice v stánku, tak by som vám veril, pretože z tých všetkých pizz, čo sme tu dneska mali, tak to chutí tak najviac dôveryhodne, alebo jak to povedať. Aj to pomodoro je iné ako bolo v tých ostatných, také oveľa lepšie. Toto by som vám fakt uveril, že je pizza z reštaurácie. Z nejakej takej síce horšej, ale stále to je oveľa lepšie ako všetky hentie odpady. Celé som to zjedol, aha. Odporúčam vám Tesco Finest pizze. Keď si budete kúpovať nejaké mrazené pizze v Tesku, Tesco Finest odporúčam. Dávam jej 5 z 5. Toto boli Tesco mrazené pizze. Napíšte vy do komentu, aká pizza mrazená je vaša najobľúbenejšia. Moja po dnešku je tá prosciutová, tá mi fakt chutila. Choďte na Volt kód EVGEN, ak si chcete objednať reálnu pizzu a nie mrazenú. Choďte na JimBeam kód EVGEN 5, ak po tej pizzi budete mať výčitky a chcete začať cvičiť alebo proste sa zdravšie stravovať. Choďte si na muerta.cz pozrieť chili omáčky, ktoré tam momentálne máme, naše 3. Určite sa vám hodia aj k týmto mrazeným pizzám, zlepšia vám chuť. A ďakujem, že ste sledovali toto video, choďte si pozrieť nejaké z týchto ďalších videí, ktoré som natočil a vidíme sa na budúce. Majte sa a pa.